Je ňou Bíbka Halová, majiteľka klenotníctva. Ja sa veľmi teším, pretože teraz prichádza taká ženská téma a to sú šperky. Naozaj nádherné šperky nám Bíbka priniesla, ja ich takto ukážem. Bíbka, vo vašom klenotníctve, v tvojom klenotníctve sa venujete aj s tvojou dvornou dizajnérkou výrobe originálnych šperkov, možno také navrhovanie šperkov šitých na mieru, ako robia návrhári oblečenie, tak vy robíte takýmto spôsobom šperky. To je niečo unikátne na Slovensku. A potom ďalšia unikátna vec je, že sú tieto šperky aj cenovo prístupné, takže naše diváčky alebo teda tvoje zákazníčky sa nemusia báť, že neprídeme do toho obchodu, lebo keď je niečo na mieru, tak to väčšinou býva veľmi drahé. A práve pre nás bolo toto výzvou, že aby tieto šperky boli ženám prístupné a aby sa ženy v ňom cítili, ako oblečenie sa musí žena v tom cítiť dobre, tak vlastne aj tento šperk by mal byť niečím taký zaujímavý, aby sa v ňom cítila dobre, neťažil ju a bolo to pre ňu niečo také originálne, aby dotvorilo tú čerešničku na torte, ako sa hovorí, ten celkový outfit. S akými materiálmi pracujete? Špecializujeme sa hlavne na prírodné materiály, to sú prírodné kamene plus perly, hlavne umelo pestované perly. To sú napríklad aj tieto, ktoré sú dofarbované. Ja si to vyskúšam na ruku, ak dovolíš. No jasné vec. Lebo zdá sa to byť také ťažké. My sme zamerané hlavne na niečo také, aby to bolo originálne a dotvorila to ozaj perfektne, ten celkový dojem tej ženy, aby sa cítila v tom fajn. A u nás je fakt výborné, že žena si môže vybrať a poskúšať a my veľmi radi poradíme, aby sa v tom cítila fajn. A vlastne tým, že moja osobná šperkárka, ktorá fakt robí všetko pre mňa a snažíme sa tým zákazníčkam vyhovieť v každej miere, či už si donesú svoje šatky, alebo niečo ozaj potrebujú dotvoriť, pomôcť, poradiť. A veľa žien sa bojí týchto výrazných šperkov, ale zistia, že to je práve to, čo ich oživí a má to svoje také čaro. Bíbka, ako si sa ty k tomu dostala? Lebo ty máš diametrálne inú školu vyštudovanú. Áno, mám diametrálne. Ale bola to moja taká vášeň, taká láska. Perly, kamene, vždy to ručné spracovanie šperko ma nadchýnalo a má to svoje také čaro. A tým, že sa nám naskytol takýto priestor, ktorý je v centre Bratislavy, nás to tak oslovilo. A tá moja osobná šperkárka, ktorá sa mi, dá sa povedať, je moja veľmi dobrá priateľka, mala takú vlastne, to bolo také nakopnutie, že môžeme ponúknuť tým ľuďom niečo iné, nie taký komerčný šperk, ale taký šitý na mieru. No dobré, a kde všade berieš inšpiráciu? Si spomínala, že chodievate na rôzne výstavy, najmä do Talianska, do Milána. Áno, to je také, že kde vlastne ten trend nám to určuje a tá ponuka je tam neskutočne veľká, hlavne tá škála tých kameňov, perál. Od vymyslu sveta teraz tie tvary perál sú rôznorodé, nie sú klasické gulaté, ale môžu byť fakt všetkých možných tvarov, pretože tie umelé perly sa pestujú umelo a vkladajú sa do perál rôzne tvary a títo perloví farmári ich pestujú do takej miery, že môže z toho vzniknúť obdĺžníková, peňažková, či už kockatá perla, takže je to už taká zvláštnosť, že už nie je klasická perla gulatá, taká zaujímavá, ale niečo také iné a doplnené, ako vidíte, aj s rôznymi polodrávkami a striebornými komponentami. Máš veľmi krásny náhrdelník, to je z čoho? Onyx. No a o perlách, ako si už spomínala, sa budeme rozprávať ešte aj v tom ďalšom vstupe, pretože tam si povieme, ako sa perly delia, kedy sú pravé, kedy sú nepravé, ako to môžeme rozlíšiť a všetky ďalšie informácie. Zostaňte a telefonujte. S Bíbkou Halovou, majiteľkou klenotníctva, sa rozprávame o týchto nádherných šperkov. Bíbka, začali sme hovoriť o tých perlách v prvom vstupe, čo tu sme stihli. Je pravda, alebo je to len taký mýtus, že perly by sa mali kúpiť a nemali by byť darované, takže žena by si ich sama nejakým spôsobom mala zaobstarať, ak sa jej páčia? Áno. No, pre mňa je to mýtus, ale veľa ľudí tento zvyk dodržiava a žena si nekúpi sama perly. Ale tým, že ženy chcú byť veľmi pekné, tak tých šperkov chcú mať veľmi veľa, takže z toho zvyku alebo z takej povery vlastne prešli do toho, že si tie šperky začali aj perlové kupovať sami a ten mýtus trošku sa tak, dá sa povedať, vytratil. Takže či už budú darované, alebo budú kúpené. Ale vždy sú krásne tú ženu asi. Nech len sú nosené? Áno, nech sú len nosené. Bíbka, ti do toho ešte skočím, pretože máme na telefonickej linke nejakého diváka alebo diváčku, ktorý od nás chce získať 2 lístky na Shangri-U. Dobré ráno. Dobré ráno. S
kým hovorím? Dobré ráno, počujeme sa. Je Greta z Bratislavy. Pozdravujem vás. Zrejme máte záujem o 2 lístky na Shangri-Lu? Áno. Tak ja vám ich posielam, blahoželám, pekný deň vám želám, ďakujeme, že nás sledujete. Dovidenia. Dovidenia. Bitka, perly majú rôzne tvary, sú rôzne, sú pravé, sú nepravé. Aké je takéto základné triedenie? Základné triedenie, také typy perál sú hlavne tie prírodné perly, potom sú umelo pestované, kultivované a umelé perly. Dá sa povedať, že všetky sú prírodné. Prírodné znamená to, že do nich nezasahoval človek a vznikli úplne same v tom živom organizme. Tie sú zrejme najdrahšie. Tie sú najdrahšie a tie vlastne z celosvetovej produkcie iba 5%. Takže je to veľmi málo, dá sa povedať, že 95% pokrýva umelo pestované perly kultivované a tie sú vlastne o tom, že ich perloví farmári pestujú na týchto farmách a implantujú do týchto perál kúsky tkaniva a dá sa povedať, tam tie perly zrejú niekoľko, či už mesiacov, od 6 mesiacov až do tých 3 rokov. Na rozdiel od prírodnej perly, ktorá v lastúre rastie veľmi veľa rokov. Vy používate aké perly? My tieto umelo pestované, kultivované, lebo sú tvarovo veľmi zaujímavé, farebne tiež a nemalej miere cenovo prístupné. Ale najprístupnejšie sú vlastne umelé perly, ktoré sú vyrábané laboratórne zo substancií morských perál a perletie lastúr. A vlastne drvením a lepením vznikajú z rôzneho tvaru, rôznej farby. Ozaj tá škala je neskutočne veľká. Tebe sa ktoré najviac páčia? Mne sa umelo pestované, kultivované perly. A je pravda, že teda žena tie perly naozaj musí nosiť jednoducho, lebo strácajú kontakt s tou kožou? Presne. Perly sú živý organizmus, takže treba sa o ne starať a žena, ktoré perly nosí, má v škatulke, po 5 rokoch vyhasnú, pretože potrebujú, ako perly obsahujú 2% vody a ten kontakt s kožou, ktorý vlastne koža vytvára na povrchu taký ten vlhký povlak, tak tie perly sa tým nabíjajú. Treba sa o nej starať, že ich treba odkladať najlepšie do takýchto sametových vrecušok. Vipka, ja ti veľmi pekne ďakujem, želám ti čo možno najviac spokojných zákazníčok. Pekný deň ti želám. Ďakujem pekne za návštevu. Dovidenia.